Už minulý týždeň ste v 2 reportážach mohli vidieť, ako vyzerá vojenský kurz prežitia. Dnes sme pre vás pripravili 3. poslednú reportáž na túto tému. Len pripomeniem, že tento náročný výcvik na lešti si na vlastnej koži vyskúšali aj moji kolegovia Daniel Levický Archleb a Rišo Tkáč. V predchádzajúcej časti ste videli. Po jednom dni bez jedla ešte nie ste takí hladní, aby vám chutili sparené bylinky. Strieľať zo samopalu, ktorý nemusíte čistiť, páskovať a strážiť, aby ste pri jeho strate nešli do basy, je zábava. Pri maskovaní máte 2 možnosti. Urobiť to dobre, alebo takto. Pražená raž má oproti spareným bylinkám náskok. Chutí o ďalších 8 hodín hladu lepšie. Hovorí sa, že pečené holuby vám sami do úst nepriletia. Je to pravda. Aj vo vojenskom priestore dostanete iba surové kuracie stehná. Poznámka redakcie. Keby si totiž frekventanti kurzu mali sami niečo uloviť, niektorí by tam boli doteraz. To sa ale netýka nášho Daniela. Jeho nôž totiž prinúti všetko živé do 50 cm výšky v kohútiku spáchať radšej menej bolestivú samovraždu. Daniel teda prežil noc v lese, streľbu zo samopalu, stavanie prístrežku i únavný pochod. To najhoršie ho však čakalo posledný deň. V nasledujúcej reportáži sa okrem iného dozviete, či prežil tvrdý výsluch. Polievka bola nebeská, no veľkorysosť našich nadriadených bola len zastieracím manévrom. Po približne polhodinovom spánku nás totiž prebudil zvuk píšťalky a krik nástup. Vraj nás po krátkej ceste vozidlom čaká nočný pochod. Čakalo nás však o niečo viac. Bol to môj prvý zásah kukláčov. Bol presne taký, ako som o ňom čítal. Kričia na vás, váľajú vás po zemi, spútajú vás a vy nemáte ani najmenšiu chuť odvrávať či robiť niečo iné, než chcú hluční ozbrojenci. Nemusíte zákonite cítiť strach, ale pre istotu predsa len lepšie bude spolupracovať. Rozkratá! Dostali sme možnosť kedykoľvek ukončiť účasť. Jeden z kolegov to využil a tiež sa stal nezamestnaným ako Rišo. Ten mohol bez ohrozenia nakrúcať tieto zábery. Myhne sa na nich aj pán major, ktorý nás takmer nikdy nestratil z dohľadu. Neznámi muži nám zobrali všetky veci a výbavu a šupli nás do malej, tmavej, vlhkej a studenej kopky pod schodami. Tam sme síce trocha srandovali, no s putami na zápestiach a s kuklou, cez ktorú sa zle dýcha, toho zas až tak veľa k smiechu nebolo. Ani podľa našich únoscov. Hlučná, zlá metalová hudba, štekot psov, streľba a buchot. Všetko pre duševnú pohodu. Potom nasledoval výsluch. Vytrčať z davu sa neoplatí. Ja jediný som mal napríklad klobúk. Pomalý, poď! Pusti, opri sa! Rozkladali! Takto ja! Poď sa navácať! 1, Hlasnejšie, nepočujem! 3, 4, Hlasnejšie! 5, Tvoje meno, ako sa voláš? 7, Meno! Ako sa voláš? Meno! Daniel Levický. Potom ma posadili a ďalej vypočúvali. Mám takú pre takéto situácie naozaj nevhodnú vlastnosť, že neklamem. Občas radšej niečo nepoviem. Tu som však radšej niečo povedal. A to nie je dobrý prístup, ak ste vypočúvaní. Nechcem sa vyhovárať na únavu a priznávam, že som bonzol aj kolegu, ktorý ma na lešť pred 3 dňami priviezol. Ako si sem prišiel? Priviezol ma kamarát. Ako sa volá? No rýchlo hovor. Tomáš Tóth. Keď rozmýšľate, tak myslíme si, že klamete. Základom vypočúvania je presne to, že v momente, keď zistia vaše slabiny, už sa ich nepustia. Čo si myslíš, že páči? Som proti. Proti čom? Vadí mi, keď... Môžem si pri tebe zapáliť, čak? Jasné. A za akého dôvodu ste to? Smrdí mi to. Neskôr som sa dozvedel, že ako jediného ma kukláči nad ránom vyniesli na dvor a jeden z nich mi priložil k temenu hlaveň samopalu. Vyhrážal sa mi a stlačil spúšť. Na prázdno.
Potom samopal nabil a neďaleko hlavy vystrelil ostrý náboj do vzduchu. Predstavil som si, že môjmu kukláčovi rúplo v bedni. Koniec koncov na tomto mieste cvičili svojho času aj vrahovia z Polomky. A zostal som pokojný. Pomyslel som si, aspoň ma prestane bolieť zápestie od 5-hodinového nosenia pút, od čoho mám inak na pravom palci do dnešného dňa zaseknutý nerv. Poprava sa však nekonala a ráno sme pokračovali v zamestnaní poslednými 2 činnosťami. V prvej časti bude prekonávanie vysadenie z vrtuľníka z prízemnej výšky do vody. Druhou časťou bude prekonávanie prírodných prekážok bažinatý terén. Od detstva som neskákal do vody kompletne oblečený a v Kanadách nikdy. Voda v nádrži ale bola naozaj skvelá a plávanie v nej bolo po noci v putách vari to najpríjemnejšie z celého kurzu. Aj keď pri našom stupni únavy sme sa pravdepodobne hromadne neutopili jedine vďaka nafúkovacím vestám. Kým kolegovia sa navzájom viac menej poznali, pre mňa to boli samé nové tváre a predstavovať som musel aj našu reláciu. Čo to ono to je pred televíznymi novinami, či po televíznych novinách? To je také ako reflex alebo niečo, či čo? Fuj, teda... Fuj. Nie, to je... Ups. Rozšírená publicistika. Čaká vás posledné zamestnanie. Tématom bude prekonávanie prírodného terénu, prírodných prekážok, prekonávanie bažinatého terénu. Úlohou bude tento sektor zhruba 300 metrov prejsť prírodnými a umelými bažinami, ktoré sú tam vytvorené. S tým, že celý tím poniesie zraneného. Brodiť sa v bahne je presne také, ako to vyzerá. Únavné a frustrujúce. Zaseknutú nohu, počkaj. V našom prípade to bolo ešte aj okorenené pyrotechnickými efektami, delostreleckou paľbou. Kedy sa pískalo? Malé sa nepískajú. Niektoré malé sa pískať nebudú. Aha. Jak sa ti nese? Indický maharaďa. Tak a bolo po všetkom. Rýchle umývanie v rovnošate, potom obhliadka otlakov a iných nepríjemných spomienok na pochody, po 3 dňoch konečne sprcha a nástup na slávnostné vyhodnotenie nášho pobytu. Mohol sadnúť. Tak ako bojovníci? Sú s vašimi ľudia? Super? To som rád. Ja som kvôli vám nešiel do zahraničia. V každom prípade musím uznať, že som sa vo vás nesklamal a štandardne skupina novinárov opäť zabojovala a ukázala, že v niektorých oblastiach sú lepší ako naši profesionálni vojaci, ste vlastne dokázali zdolať prekážky, o ktorých sme si mysleli, že vám budú robiť väčšie ťažkosti, než v konečnom dôsledku sa ukázalo. Avizovaná súťaž o najlepšiu dvojicu sa nekonala a tortu s nápisom "A tak sme prežili" sme dostali ako novinársky tím. Potom každý, kto dokončil zamestnanie, dostal osvedčenie. Takže začneme dievčatami. Poprosím Petru Áčovú a myslím si, že to si zaslúži potlesk. Daniel Archleb Levický. Čo je teraz priezvisko, čo príjmenie? Tam sa zložil. Kurz bol skvelý. Opäť ma utvrdil v tom, že človek vždy dokáže viac, než si spočiatku myslí. Pre mňa bolo najdôležitejšie, že som konečne mohol stráviť viac času v prírode, v krásnom lese. Pokojne by som oželel 10-kilometrový pochod v Nových Kanadách a samozrejme aj hodiny strávené s kovovými putami na rukách. A vojakom sa nechcem stať ani naďalej.